buď idem na 500 a idem na to. No, počkaj, dávaš dúfam. Recording share screen. Toto som potreboval. Dobre. Toto ti dám preč, to ti dám len takto. Lebo potom bude vidieť, to bude tam, aj keď sa to dá. Okay. You are screen sharing, OK. Čo už si púšťal? Ešte som nepúšťal. Let's go outside. Dám ti sem žbán vody? Mám pohár, a môže sa stať, že mi bude nestačiť. Tak, prosím ťa. Kde ti ho dám? Vedľa toho, no, pri naučení. Ale však je ti dole. Dobre, keď už je to prázdne, hej? OK. Ja to budem takto kontrolovať. Haló. Dobre, takže malo byť to OK. Vláda z ľudí. Začneme to púšťať? Hej. Vysel sem. Tak sa postav tam. No ešte. 50 minút a necháme tak? No. Oni vidia, že tam všetko. Ale nepočuť. Je zapnutý mikrofón. Nevadí? Čiže vypnem? Vypnem mikrofón? Vypni. A potom zistíš, že čo funguje. Skús zistiť.
minút. Tak, počuť ma? Výborne. Tak, majú ma počuť. Takže všetkých vás tu vítam, priatelia. Ahojte, s ktorými sa poznám. S tými z vás, ktorými sa nepoznám, volám sa Marek Zajac. Vidím, že vy niektorými kývate, veľmi sa teším. No a máme pre vás prekvapenie. Dnešným webinárom vás budem sprevádzať po celý deň ja. Tento nápad vznikol v poslednej chvíli, pretože sme s Milanom Tkáčom, ktorý mal dnešný webinár viesť, sa bavili, kto bude robiť na budúce, a v poslednej chvíli z toho vznikol nápad, že by som ho urobil už dnes ja. Takže dúfam, že sa dneska budete cítiť príjemne, dúfam, že sa vám dnešný webinár bude páčiť, pretože máme fantastické skúsenosti z terénu, máme informácie, že napriek zvláštnej dobe, ktorá sa dneska vonku deje, tak sa nám veľmi darí. No a verím tomu, že tu máme aj nejakých našich nových kolegov, možno nejakých fanúšikov alebo nadšencov, no možno, že z toho vznikne nejaká skvelá, nejaká úspešná spolupráca. Spoločnosť Finfolio je na trhu relatívne krátko, je to samozrejme mnoho spoločností, ktoré sú dlhšie, ktoré sú známejšie, ktoré poznáte. Cez to všetko si myslíme a sme presvedčení, že vám máme čo ponúknuť, a sme presvedčení, že práve spolupráca s nami pre vás môže byť práve tou, ktorá vás bude na jednej strane veľmi baviť a na druhej strane vám pomôže sa v živote veľmi posunúť. Financie sú v podstate v živote všade. Financie sa nachádzajú v každej oblasti ľudského života a takisto aj vy používate financie, platíte peniazmi pri nákupoch, používate kreditné karty, debetné karty, používate svoje bankové účty. Keď idete na dovolenku, tak taká dovolenka sa nezaobíde bez nejakého poistenia. Keď máte auto, tak zo zákona je nejaká havarijná poistka. No a samozrejme mnoho ľudí dnes, cez 90%, má takisto hypotekárne úvery. To znamená, keď sa pozrieme na perspektívu obchodu s peniazmi, s financiami, môžeme jednoznačne povedať, že je to perspektívny obchod, pretože vyzerá to, že ešte nejakú dobu tu tieto financie budú. No a vonku je množstvo rôznych inštitúcií, ktoré sa snažia tie peniaze získať, ktoré sa snažia ich zarobiť. A samozrejme niektoré to robia lepšie, niektoré to robia menej lepšie, v každom prípade vedia, ako z peniazy urobiť ďalšie peniaze. No a tieto finančné inštitúcie sa snažia tieto peniaze získať od ľudí. Snažia sa ich získať samozrejme legálne, nie je na tom nič zlého, je to v poriadku, pretože obchodujú s týmito peniazmi a vedia, ako to urobiť. A snažia sa získať tieto peniaze v obchodných vzťahoch od ľudí, ktorí vedia menej, ako takéto peniaze fungujú. No a problémom je, že samozrejme tí, čo vedia, majú navrch oproti tým, čo nevedia. No a tými, čo nevedia, sú väčšinou klienti, ktorí čítajú zmluvy s malými písmenkami, ktorí platia úrokové sadzby, možno niekedy nevýhodné, ktorí kupujú niekedy nevýhodné poistky, na ktorých prerobia. A práve preto sme tu my. Práve preto sme tu, aby sme tomu bežnému človeku pomohli. Aby sme mu peniaze ušetrili, aby sme mu ich zarobili, aby sme ho ochránili pred korporáciami, ktoré v podstate vedia, čo majú robiť a ako sa v tomto svete pohybovať. Takže to je naša práca, byť tu pre ľudí, ktorým pomôžeme. V podstate náš obchod je absolútne s dobrým zámerom. Nevieme dobre a dlhodobo prosperovať, kým tým obyčajným bežným ľuďom nepomôžeme. Pokiaľ by sme tak spravili a tým ľuďom nepomohli, tak sa nám to vráti v podobe toho, že by sa o nás začalo písať, mali by sme zlé recenzie. No a to samozrejme žiadna firma nechce. Takže sme tu pre klienta, sme tu pre vás, sme tu preto, aby tento svet fungoval bezpečnejšie, a to je vlastne poslaním našej spoločnosti. Ja dúfam, že všetci sme už pripojení, aby sme mohli konečne začať. No a dnešným webinárom vás teda budem prevádzať ja. Ešte raz, moje meno je Marek Zajac, mám viac ako 20-ročné skúsenosti v biznise, samozrejme nie len v finančnom, ale aj v iných oblastiach biznisu. Mám skúsenosti s kaučovaním, mám skúsenosti s náborovaním, mám skúsenosti s mentoringom, vedením ľudí, medziľudskými vzťahmi a tak ďalej a tak ďalej. Verím tomu, že budem mať dneska čo vám odovzdať. Poďme si teda povedať niečo o našej spoločnosti, aby ste sa mohli dozvedieť, ako fungujeme, čo robíme, čo vám môžeme priniesť a čo vieme priniesť tomu bežnému človeku. Tak, prezentácia mi nejde. Musíme chvíľočku počkať. Možno mi pomôžu. Tak, mám tu kolegu, ktorý na to pozrie.
určite to pôjde, máme to vyskúšané, už to išlo, už to funguje, výborne. Takže priatelia, dnes nás čaká a neminie nasledujúce. Povieme si o tom, čo dnes vlastne budeme robiť. Dnešný seminár bude trvať zhruba do nejakej polnoci, takže dúfam, že máte so sebou jedlo, dúfam, že máte so sebou pitie, keď tak na toalety sa nebude púšťať, čiže bohužiaľ ujde vám množstvo rôznych informácií. Dobre, pozerajú na mňa škaredo, kecám, robím si srandu. Dnešný seminár bude trvať asi hodinku, čiže pôjdeme bez prestávky, pôjdeme v tempe, verím, že vás to bude baviť. Možno, že ani nebude tak sa čo písať, ale rozhodne bude čo počúvať. Dnes si teda povieme niečo o firme, kedy vznikla, ako vznikla, čo bolo tou myšlienkou, kto ju založil, prečo. Nebojte sa, nebudú to nudné informácie, ktoré by nás pohltili na celý večer. Bude to len v rýchlosti, aby ste mali trošku predstavu, že tu nie sme od včera a dneska sa tvárime, že sme najmudrejší na svete. Povieme si, stručne aká bola história, povieme si o tom, aké veci robíme, povieme si o niečo o štruktúre produktov, portfólio. Pre tých, čo nemajú radi tieto odborné slova, povieme si o tom, čo robíme a čo predávame. Povieme si takisto o tom, čo pre vás môže byť, či môže byť pre vás prínosné v Finfoju už dnes, už možno tento mesiac. Povieme si o tom, ako vieme ešte v priebehu tohoto roka, v tejto zvláštnej dobe, ktorú ja nazývam, aká je, čo vieme spoločne vytvoriť. Čiže poďme, priatelia, na to. Mám pre vás na začiatku dôležitú informáciu dobrú. Už tým, že dnes ste tu s nami, tak už dnes sa môžete stať veľmi jednoducho partnermi spoločnosti Finfoju a viete dostávať už od dnes až 30%, alebo teda zhruba tú tretinu toho, čo dostáva firma od svojich partnerov, čiže od bank a poisťovní. Tretina je celkom OK. Na začiatok v kariére väčšinou v rôznych iných firmách chvíľočku trvá, kým táto tretina sa začne zarábať. Samozrejme, ťažko dostať celú províziu, pretože sú rôzne náklady na vedenie firmy a tak ďalej, tak ďalej. No a v tej kariére sa dá stúpať, aj si dnes povieme, kam až sa dá dostať. Povedzme si rovno teda niečo o spoločnosti Finfoju. Spoločnosť Finfoju bola založená v roku 2013. Bola založená zakladateľom spoločnosti Milanom Tkáčom, ktorý má skúsenosti z finančného obchodu už viac ako 20 rokov. Nie v celku samozrejme finančného, pretože Milan Tkáč už viac ako 20 rokov podniká v rôznych oblastiach, ale financie je to, čím začínal, čo ho prevádzal po celý svoj život, čo je jeho srdcovkou. Spoločnosť založil v roku 2013, samozrejme nebol pritom sám, mal pritom svojich obchodných partnerov, bez ktorých by sa to pravdepodobne nepodarilo, ale dá sa povedať, že i dnes, alebo dodnes je veľmi výraznou osobou tejto spoločnosti. Takisto si dnes o ňom povieme niečo viac. V roku 2014 sa podarilo konečne získať licenciu Národnej banky Slovenska. Samozrejme je to podmienka na to, aby každá finančná spoločnosť mohla vôbec fungovať. V roku 2013 sa jednalo vyslovene o byrokratické úkony. To znamená, firma ešte nepredávala, neprodukovala. Ak si pozriete nejaké výkazy, tak určite tam nenájdete, že v roku 2013 hneď atakovala popredné priečky v konkurenčnom boji iných spoločností. Takže v roku 2014 sa konečne podarilo zalicencovať. V roku 2015 už firma začínala s rôznymi obchodnými stratégiami. Stratégií v biznise môže byť nespočetné množstvo. U nás konkrétne to boli rôzne nové myšlienky, rôzne šialené myšlienky, pretože sme skúšali čokoľvek sa dá, snažili sme sa byť iní, snažili sme sa robiť to, aby sme predbehli ostatné firmy v najkratšom čase, čo samozrejme nie vždy vychádza. Ale úspech nie je len o vzostupoch, úspech je aj o pádoch. Úspech je o tom, že hľadáme cesty, ktoré by mohli byť práve tie skutočne tie práve. Jeden z takých vtipných biznis modelov, ktorými táto firma išla, že sme chceli napríklad urobiť také checkpointy v každom malom meste. Povedzme si úprimne, bolo to na dedine. Povedali sme si, malá dedina, určite veľké hráči tam nepôjdu, wow, mohli by sme to zvládnuť. No tak sme spravili checkpointy, kde sme ku miestnym úradom, alebo myslím, že to boli dokonca nejaké iné úrady, dali ako tabulu vysvietenú, bolo tam veľké logo Finfoju. Tešili sme sa, ako to bude vlastne jediná
firma finančného charakteru, ktorá tam na okolí bude. Tešili sme sa, ako to bude fungovať. Samozrejme, dediny majú vlastnú mentalitu, dediny majú svoj vlastný život. Trošku sme sa sekli, skončilo to tam, že v noci osvetľovali trávu, pásúcim sa srnkám, ktoré vošli do dediny. Takže takýchto modelov bolo viac ako 30, niektoré boli úspešnejšie, niektoré menej. Istú dobu sme chceli ísť čisto multilevelom, potom sme chceli ísť čisto predajom, boli to spomínané checkpointy a tak ďalej a tak ďalej. Takisto firma v tejto dobe už rozširovala portfólio svojich partnerov. Čo to znamená? Firma, aby mohla radiť, aby mohla klientovi priniesť skutočne nejaký objektívny produkt, tak potrebuje mať zazmluvnených niekoľko poisťovní, keď sa bavíme konkrétne o poistení. Tieto poisťovne samozrejme nemôžu byť dve, pretože z dvoch poisťovní vyberieme produkt, ale či bude objektívny, asi moc nie. To znamená, tých poisťovní musí byť viac. Cez to všetko mali sme už 4 poisťovne, čo znamená, už tam tá objektivita by mohla byť. Pravda je taká, že ešte stále sme sa neodhodlali radiť. Ešte stále sme čakali, kým partnerov bude viac. Rozširovali sme ďalej, no v roku 2016 sa skutočne začali už diať nejaké predaje, nejaké tržby. Prišli noví spolupracovníci do firmy, nebol v tom len zakladateľ Bilantka so svojimi spoluzakladateľmi ostatnými, ale prišli noví prví obchodníci, ktorí začali tieto produkty presadzovať. Prišli inovácie, to znamená, začalo sa pracovať konečne na tak bežných veciach, ako sú webové stránky, ako je nejaká propagácia firmy, komunikácia s verejnosťou. No a samozrejme, neustále prichádzali i ďalší a ďalší obchodní partneri. Pretože my vo Finforiu si myslíme, že na to, aby sme mohli priniesť skutočne na trh to, čo je objektívne, tak potrebujeme mať v portfóliu samozrejme čo najväčší výber. Keď máte takisto v zmrzlinárni 4 zmrzliny, tiež to nie je objektívne, tiež z toho nebude ten najväčší výber. Tak, máme tu nejaké technické problémy? Nemáme. Dobre. Tak, náš tým sa trošku začal pozerať po technike, tak som sa nervóznil, dúfam, že to nebolo vidno. Poďme sa pozrieť na rok 2017. Neustále sme rozširovali portfólio našich produktových špecialistov. Čo to presne znamená, si povieme neskôr. No a dostali sme sa už na 90% z produktového alebo z portfólia finančného trhu. To znamená, že sme dostali do nášho portfólia viac ako 90% finančných spoločností, ktoré sú na Slovensku, čiže banky a poisťovne. 90% je veľmi pekné číslo, dá sa povedať, že už skutočne od tejto chvíle sme sa mohli stať objektívnym poradcom ve svete financií. Mali sme prvé skutočne poriadne predaje, začali sa deť skutočne veci, kde obchodník už sa môže potešiť a povedať si áno, toto stojí za to, čo robím, to dáva zmysel, moji klienti skutočne sú spokojní. No a začali sme proste pracovať. Rok 2018 bol o tom, že sme konečne zašpecifikovali individuálnu kariéru. Povedali sme si o tom, čo bude najlepšie z tých všetkých modelov, ktoré tu boli. Takisto sme vymysleli projekt Franchise. Projekt Franchise je mimoriadne úspešný projekt, ktorý vymyslel zase samozrejme kto iný ako Milan Tkač. V podstate takmer všetko sú jeho myšlienky, ktoré niekde odpozoroval, zistil, naučil sa, ale zase, aby sme nekrivdili zvyšku tímu, mnohokrát inšpirácia prišla práve z neho. Čo samozrejme Milan takisto aj veľmi rád hovorí o tom, pretože čo by bol jeden človek bez druhého, čo by bol druhý bez tretieho, čo by sme boli každý jeden bez ostatných. Takže projekt Franchise spojíme sa takisto o tom ďalej, pretože v budúcnosti sa môže stať, že pokiaľ budete chcieť mať skutočne úspešný a veľký vlastný biznis, tak sa môžete stať držiteľom takéto franchízy. Rok 2019 už znamenal niečo iné. Tam sme sa dostali skutočne do úplne inej ligy. Získali sme viac ako 700% nárast, konkrétne to bolo takmer 800% oproti roku 2018, čo je veľmi mimoriadny úspech pre akúkoľvek spoločnosť, ktorá podniká. Získali sme alebo vyvinuli sme unikátnu investičnú platformu. Čo to znamená? Konkrétne dnes spoločnosť Fin4U má jedno z najlepších, dokonca ja osobne sa ani nedovolím povedať, ale kolegovia tvrdia, že najlepšie investičné portfólio na slovenskom trhu vôbec. Za toto celé zodpovedá v tom najlepšom zmysle náš riaditeľ pre investície Ľuboš Šnirc, ktorý je skutočne jedným z najväčších odborníkov v tejto oblasti vôbec. Investície proste sú určite skvelá vec, pretože
Bežný človek si myslí, že pokiaľ nemá na účte aspoň 10 000 eur, tak investovať nemôže. Nie je to pravda, investovať sa dá sa zhodnocovať už pár desiatok eur, ktoré človek má a proste nechce ich nechať len tak odhniť alebo zaschnúť na svojom účte. Takže investičná platforma je skutočne niečo, na čo sme veľmi pyšní a veríme, že práve toto bude jeden zo smerov, v ktorých sa skutočne dostaneme do absolútnej špičky prvej ligy. Ďalšia vec, čo v roku 2019 sme zabehli, je koncept drillov. Koncept drillov je séria školení, ktoré robíme a ktoré sú takisto mimoriadne unikátne. Samozrejme, každá firma, minimálne každá dobrá firma dnes školí svojich partnerov. Väčšina firiem školí veľmi dobre. Mnohé firmy školia fantasticky. Nechcem zhodnocovať vôbec žiadnu firmu, pretože by som klamal. Pravda je taká, že ozaj dnes veľmi ide do popredia školenie a osobný rozvoj. S tým, že vo Finfoju predsa len zase máme nejakú pridanú hodnotu, pretože naše drily sú unikátne v tom, že nič takéhoto sa na tomto trhu nedodáva. Tieto drily sa dodávajú samozrejme pre našich predajcov, tieto drily sa dodávajú takisto pre našich franchisantov a vo veľmi výnimočných situáciách si tieto drily od nás kupujú rôzne iné firmy, ktoré predávajú rôzne iné produkty. Samozrejme, že tam sú aj spoplatnené. Tieto drily sú unikátne v tom, že boli vyvinuté nielen skúsenosťami, ale rôznymi poznatkami a rôznymi uvedomeniami a pochopeniami tvorcu týchto drillov, ktorým zase je Milan Tkač. Budem musieť vymysleť niečo na ďalší seminár svoje, pretože už minimálne 4-krát ho spomínam. Dúfam, že sa mu čká pri tom, pretože dnešnú slávu si už je on, napriek tomu, že tu nie je. Ne? Čiže v podstate ja to odmakám, on si to užije, ale keďže ho väčšina z vás pozná, v podstate každý z vás, ktorí ste našimi partnermi, tak všetci viete, že Milan je skvelý a týmto ho pozdravujem, pretože aj keď tu nie je priamo v našej kancelárii, tak sleduje nás samozrejme online. Poďme teda ďalej. Rok 2020. Čo k tomu dodať? Proste produkujeme a to, čo sme dosiahli v roku 2019, sme splnili už v prvej polovici tohoto roka. Dnes si ešte nedovolím povedať, aké tržby tam budú, ale máme veľmi vysoké ambície, na ktorých spoločne pracujeme. Takže keď to bude aktuálne, tak sa o tieto čísla spoločne podelíme. Budú to v každom prípade rekordy, pretože už teraz sme v rekordných číslach. Poďme sa pozrieť na produkty, ktoré som spomínal. Produkt je absolútnym základom každej jednej spoločnosti. Bez dobrého produktu firma môže existovať, ale nikdy nebude strieľať skutočne hviezdy. Produkt je to, čo firmu tvorí, samozrejme aj s ľuďmi, aj s ostatnými parametrami. Ale produkt je absolútne to najzákladnejšie. U nás tento produkt je samozrejme finančný produkt. Čiže zostávame práve stále v tom, čo sme hovorili na začiatku. Konkrétne sú to v tejto oblasti niekoľko druhov finančných produktov. Sú to v prvom rade nehnuteľnosti, na ktoré je potrebné vybavovať financovanie. Toto financovanie sa rieši samozrejme cez hypotéky alebo rôzne iné typy úverov. Viac ako 90% ľudí v západnom svete má hypotéky, čiže v podstate našim klientom je až 9 ľudí z 10. Tieto hypotéky nie sú len o tom, že by sme ich predali klientovi, ktorý hypotéku nemá, ale napríklad ste určite počuli o tzv. Refinancovaní hypotéky. Refinancovanie hypotéky znamená, že človek si zobral hypotéku možno pred 10 rokmi, keď úrokové miery boli povedzme veľmi vysoké. No a keď si túto hypotéku prefinancuje novou hypotékou, to znamená v podstate zoberie si hypotéku od banky, ktorou vyplatí starú hypotéku, tak tá úroková miera môže byť neporovnateľne nižšia. To znamená, môže klientovi ušetriť niekedy mesačne aj viac ako 100 alebo 200 eur na splátke. A myslím si, že môcť platiť o 100 alebo 2 nižšie mesačnú hypotéku je veľmi zaujímavé číslo a oplatí sa ju v podstate ponúknuť komukoľvek. Čiže našim klientom nie je len človek, ktorý tú hypotéku nemá, ale aj ľudia, ktorí hypotéku už čerpajú. Ďalšie z našich produktov sa týkajú aut. Dnes majú auta obrovské množstva, obrovské skupiny ľudí. No a u aut sú to samozrejme v prvom rade havarijné poistenia, v druhom rade i zákonné poistenia. Zákonné poistenie je povinné, ako to už názov hovorí, zo zákona. Tým pádom
je povinné a tým pádom každý držiteľ auta takéto poistenie musí mať. Čiže predávame produkt, ktorý človek nie len chce, nie len potrebuje, ale musí ho mať. Je to teda určite koláč, o ktorý sa vieme podeliť na tomto trhu. Havarijné poistenie už nečerpá samozrejme každý, ale čerpajú to určite majitelia aut, ktoré sú v leasingu. Dnes leasingovka ani neviem, či vôbec môže dať leasing niekomu, kto nemá havarijné poistenie. Hej, čiže je to súčasťou takmer každého alebo absolútne každého nového auta. Za ďalšie sú to úspory. S úsporami sa robia rôzne veci, či už sú to investície alebo ďalšie činnosti. Proste s úsporami týchto ľudí vieme takisto pracovať. Keď sa úspory držia v banke, je to možno, že druhé najhoršie miesto, kde ten človek úspory môže mať, pretože inflácia je tak vysoká, že úroky v banke človeka privádzajú niekedy až do straty na tejto sume. Rôzne nápady, dôchodky, sporenie dôchodok, prvý pilier, druhý pilier, všetky piliere. To znamená, človek nemusí byť odkazaný len na to, čo mu dá štát o 40 rokov, po prípade to, že mu nič nedá, ale vie si tento dôchodok už vopred vyriešiť nejakým dôchodkovým sporením. Tak, systém práce spoločnosti Fin4U. Tak, pardon. Systém práce je o tom, že naši partneri, ktorí prichádzajú do spoločnosti, tak začínajú s tým, že väčšinou nemajú žiadne vysoké finančné vzdelanie. Je to v poriadku, pretože byť finančne vzdelaný, mať povedzme nejaký certifikát v MBSK je niekedy náročná vec. A pokiaľ by človek potreboval toto všetko mať, tak by ho to odradilo. To znamená, u nás, alebo vo všeobecnosti v tomto biznise to nie je povinné na to, aby človek mohol začať. Začína to tým, že respektíve práca nášho partnera, ktorý ide v teréne, ktorého my nazývame servisný špecialista, tak je o tom, že komunikuje s ľuďmi. Komunikuje s ľuďmi o produktoch, ktoré čerpajú, komunikuje s ľuďmi o produktoch, ktoré by mohli čerpať, baví sa s nimi o tom, ako sú zabezpečení, čo by chceli financovať, čo by potrebovali a v podstate zbiera údaje. Tento človek, tento dotyčný jedinec, ktorý je v teréne, nie je finančným poradcom, ani sa tak neprezentuje, nie je odborníkom na financie a dokonca ani byť nemusí. Je dobré, keď sa trošku vyzná do pár vecí, je dobré, keď tie mechanizmy ovláda. Tieto mechanizmy je pomerne jednoduché pochopiť v priebehu niekoľkých hodín, ale nepozná žiadne zákony. Nie je to ani nutné, pretože je na to, aby zbieral údaje od človeka, ktorý je jeho známym. Tieto údaje samozrejme vezme a priniesie ich do spoločnosti Fin4U na audit. To znamená, je to niečo ako lekárska karta, kde si my ako iný lekár pozrieme chorobopis daného pacienta. Pozrieme sa na to, či má výhodné sporenie. Pozrieme sa na to, či má aktuálne nastavenú dobrú hypotéku. Či tam neplatí úroky, ktoré boli ešte pred 15 rokmi. Pozrieme sa na to, či je dostatočne chránený, ak by sa mu stal nejaký úraz, aby nezostal proste na ulici. Aby proste poisťovňa vedela chrániť jeho existenciu a aby sa vedela postarať o jeho rodinu, pokiaľ by on nebol schopný tieto peniaze zarábať. Toto všetko robí audit spoločnosti Fin4U a práve o tento audit sa starajú produktoví špecialisti. Je to iná skupina ľudí, o ktorej si povieme niečo viac. Na základe vyhodnotenia produktového špecialistu spoločnosť Fin4U ponúka riešenie tomuto klientovi. To riešenie prejde samozrejme nejakou administratívou, je ponúknuté klientovi a pokiaľ klient súhlasí a páči sa mu toto riešenie, je pre neho výhodné, tak sa stáva našim klientom. No a pokiaľ toto funguje, pokiaľ klient je spokojný, tak takáto starostlivosť od nášho človeka v teréne, ktorého nazývame servisný špecialista, tak takáto starostlivosť môže byť až do konca života. Čiže je to veľmi jednoduchý proces, zúčastňovať sa len komunikácie na tom, čo ľudia skutočne potrebujú, čo skutočne tak dennodenne riešia. Prečo s Fin4U? Prečo práve s našou spoločnosťou, keď na trhu sú desiatky rôznych iných firiem? Priatelia, sú na to odpovede a sú na to odpovede, ktoré sú preukázateľné a sú veľmi objektívne. Samozrejme, každá firma povie, my sme najlepší. Iná firma povie, my sme najstarší. Ďalšia firma povie, my sme najkrajší. Proste každá firma o sebe môže povedať, že sú v niečom naj. Ja vám dnes poviem, v čom my sme absolútne na trhu a hovorím to s veľmi veľkým sebavedomím a s veľmi čistým svedomím, pretože skutočne, keď sa pozrieme doprava doľava,
tak v týchto parametroch skutočne výnimoční sme. V prvom prípade šéfom vo firme je klient. Šéfom vo firme je klient ako jediný a nadradený všetkému, čo vôbec sa tu udeje, pretože je to práve on, ktorý tvorí túto spoločnosť tým, že má o ňu záujem. Nebyť klienta, žiadna firma by neexistovala. Iba spokojný klient, ktorý skutočne je šťastný, že sme prišli do života, iba takýto klient môže byť dlhodobo pre firmu prínosný. Pokiaľ by to bol klient, ktorý nie je spokojný, alebo je spokojný iba čiastočne, je pravda, že takýto klient by čoskoro odišiel. Dnes je ale doba, keď je konkurencia obrovská a dnes je firma obrovským hazardérom, pokiaľ si dovolí o klienta prísť, alebo pokiaľ si dovolí neuspokojiť ho úplne. Čiže klient je u nás šéf a garantujem vám, že dokáže poprevracať všetkých aj počas víkendu nie tým, že by prišiel a že bol naštvaný, ale tým, že niečo potrebuje. Tým, že niečo sa mu zíde, tým, že má nejaký problém. Práve toto sú veci, kedy my mu absolútne vychádzame v ústretí a nie je nič dôležitejšie ako jeho potreby. Pretože až spoločný klient je v skutočnosti klient. Až po klientovi prichádza na radu tento človek. Áno, je to tak, Milan Tkáč je až človekom číslo 2 vo firme, pretože aj Milan Tkáč vždy upredností klienta pred vlastnými záujmami. No a samozrejme, keď klient je spokojný, tak vtedy už môžeme pozerať na Milana, aby nám povedal, ako pôjdeme ďalej, aby ukázal nejakú ďalšiu víziu, priniesol ďalšie možnosti, aby rozdelil nejaké pokyny, aby sme mohli spoločne ísť zase ďalej. Ľudský prístup. Ľudský prístup je niečo, čo sa nedá v tejto chvíli povedať cez kameru a musíte to zažiť. Ľudský prístup je skutočne o tom, že peniaze síce sú veľmi dôležité, a bez peniazy skutočne je všetko nič. Ale na čo sú nám peniaze, pokiaľ nezostaneme ľuďmi? Na čo sú nám peniaze, pokiaľ budeme bohatí, ale budeme sami? Na čom je Porsche, keď v tom Porsche som sám a nemám ani kamaráta, ktorého by som zavolal? A presne s takýmto prístupom vo firme aj pristupujeme k jednotlivým ľuďom. Pristupujeme tak ku kolegom, pristupujeme tak k našim klientom, pristupujeme tak k našemu ofisu. Proste je to človek, ktorý je vždy najdôležitejší. Až potom peniaze. Ale tie peniaze nechcem nejako zľahčovať alebo nechcem ich nejak degradovať, pretože skutočne tie peniaze nás všetkých v konečnom dôsledku živia. Ďalšia vec, čím sme veľmi výnimoční, je objektivita. Tá objektivita znamená niečo, čo som dlhodobo nechápal. A to som jeden z prvých klientov spoločnosti Finfoliu. Ja nie som jeden z spoluzakladateľov, i keď môj srdcový vzťah tejto spoločnosti je veľmi blízky, ale v tej dobe som bol iba klientom a blízkym priateľom Milana Tkáča. Poznáme sa viac ako 15 rokov. No a táto objektivita je niečo, čo keď som pochopil, tak mal som z toho vyslovene až taký ten aha efekt. Aha efekt znamená, ako keď si poviete, wow, tak toto je Amerika, toto je bomba, toto je proste niečo. A tá skutočná objektivita znamená to, že sú tu dve kritéria, s ktorými spoločnosť Finfoliu funguje. Prvé kritérium je, že máme skutočne obrovské množstvo poisťovní a bank, ktoré máme v portfóliu. A výber týchto poisťovní a produktov od poisťovní nevyberá ten, čo komunikuje s klientom, nevyberá obchodník, ani tomu klientovi to proste riešenie žiadnym spôsobom nediktuje. Keby som to povedal iným spôsobom, obchodník, ktorý vo väčšine maklerských spoločností je platený províziou za to, že predal klientovi čo najdrahší produkt. Čiže tým pádom, keď predá najdrahší produkt, tak samozrejme najviac zarobí. Tak v tom prípade jeho výber produktov je veľmi blízko podriadený tomu, kde tie produkty sú najdrahšie. U nás náš predajca, náš servisný špecialista nevyberá tieto produkty. Zoberie dáta, zoberie údaje od klienta a zaniesie ich do ofisu. Tam produktoví špecialisti, ktorí vôbec nemajú absolútne páru o tom, kto sa, čo sa, za čo platili a tak ďalej, majú preháňať. Ale nemajú s tým nič spoločné, pretože sú platení fixne, tak fixne platení ľudia vyberú vhodné produkty, ktoré sú predložené klientovi. Čiže predajca, servisný špecialista tieto produkty nevyberá.
Čiže nemôže predať produkt, ktorý on sám vyberie a on sám z neho bude najviac platený. To, že sme rozdelili našich pracovníkov na tieto dve skupiny, to znamená obchodníkov v teréne a produktových špecialistov v office, a že tieto produkty vyberajú práve fixne platení produktoví špecialisti, je jedna z najväčších takých nejakých výhod našej spoločnosti. Hej, čiže v podstate sme dokázali vytvoriť to, že samotný obchodník proste prináša tú objektivitu a nikdy sa nemôže stať, že by nebol objektívny. To je prvá vec, ktorá je absolútne šialená. Vo väčšine firiem to býva tak, že obchodník, ktorý prinesie toho klienta, spraví mu analýzu, takisto aj vyberie nejaké produkty, samozrejme tým pádom že robí prácu dvoch ľudí v skutočnosti, čiže i obchoduje, i radí, i vyberá z portfólia, tak tým pádom nemôže všetko robiť presne, nemôže na všetko mať čas, no ale samozrejme je zainteresovaný províziou, čiže vyberie produkt, ktorý možno pre toho klienta ani nie je moc výhodný. Takým dôkazom toho, že náš mechanizmus funguje, je to, že keď robíme audit zmluv, ktoré už sú bežiace, a tieto zmluvy robili, povedzme, našim klientom iní makléri z iných spoločností, tak až 9 zmluv z 10 je podľa našich analýz nevýhodných pre klienta. To znamená, buď im predaný produkt, kde v tej dobe proste bol OK a dnes už, povedzme, výhodný nie je, alebo ešte častejšie bol ten produkt predaný maklérom, ktorý mal hlavný motív províziu na zisku. Takže eliminovali sme prvú vec, najdôležitejšiu, a to je objektivita samotného predajcu. Druhá vec, spoločnosť Fin4U nie je vlastnená žiadnou poisťovňou bankou. Dokonca ani nemá investora z takejto oblasti. Čo tým chcem povedať? Je mnoho spoločností na trhu, mnoho finančných spoločností a maklerských spoločností, ktoré sú buď vlastnené priamo poisťovňou, čo znamená to, že poisťovňa tlačí na to, aby predávali práve ich produkty. To znamená, OK, že nie sú úplne najlepšie na trhu, ale proste sú to naše produkty, tak ich proste budeme predávať. A tam sa objektivita úplne stráca. Alebo sa stane to, že začínajúca firma, ktorá potrebuje tie peniaze, tak príde proste za ňou takáto poisťovňa a povie, OK, my ti dáme nejaké peniaze na začiatok, nie sú to malé peniaze, nie je to v tisícoch, 10 000, je to v 100 000 a hlavne viac. No ale samozrejme, keď príde za maklérskou spoločnosťou takáto poisťovňa a zainvestuje, tak investor chce samozrejme svoju návratnosť. Čiže tak, ako to funguje v politike, že svoje sponzorské si vyberie časom daň, tak takisto ako za politikom príde ho sponzor po čase a proste povie mu, OK, ale potrebujem toto a toto, pretože som ti dal peniaze na tvoje zvolenie. Tak u maklérskej spoločnosti je to tak, že príde za maklérskou spoločnosťou firma, ktorá povie, OK, dáme vám peniaze, ale chceme od vás ročne také a také množstvo zmluv. To znamená, zase je tam istým spôsobom taký, nazvime to kľudne diktát, že tá spoločnosť musí predávať prioritne spoločnosti tohoto investora. Vo Fin4U nie sme vlastnení nikým. To znamená, žiadna finančná inštitúcia za nami nestojí. Tým pádom skutočne môžeme vyberať, ktorúkoľvek z poisťovní máme v portfóliu. Je to druhý veľmi dôležitý parameter, pre ktoré Fin4U sa stala výnimočnou, inou a skutočne objektívnou na trhu. Takým typickým príkladom sú aj tieto grafy. Viem, že grafy sú niekedy ťažké na skoncentrovanie, ťažké na pozorovanie. Mnohí pozeráte tento webinár cez mobil, čiže tam to ťažko uvidíte, takže nebudem vás nútiť sa do toho pozerať. Ale keď sa pozrieme vľavo hore, je v roku 2012, všimnite si, silnomodrý výrez. Silnomodrý výrez znamená percentuálne, čo Fin4U dodala produkty od konkrétnej poisťovne. Keď sa pozrieme na rok 2017, vpravo od toho, tak ten tmavomodrý výrez je ďaleko menší. To znamená, všimnite si, že v roku 2017 produkty tej poisťovne neboli až tak výhodné pre klienta, takže sme ich nedoporučovali. No a v roku 2019 sa stali ďaleko výhodnejší, pretože aj produkty sa menia. Každá firma mení svoje produkty, to nie je to, že sa predáva 100 rokov jeden produkt. No a keď sa pozrieme na rok 2018, to znamená v ľavom dolnom rohu, tak tá tmavo-modrá je len malinké percento, malinký pásik. Čiže z roka na rok proste absolútna zmena, čo sa týka len jednej poisťovne a predávanosti jej produktu. Je to typický dôkaz našej objektivity, takže práve takto sa to prejavuje. Tak, spolupráca.
Verím tomu, že som vás zaujal a že som vás zaujal tým, ako pristupujeme k tejto problematike, že som vás zaujal tým, ako vidíme veci, že som vás zaujal tým, čo vlastne nosíme v hlave a aký máme úmysel. No a poďme sa teda pozrieť na to, ako môže vyzerať spolupráca s nami. Samozrejme, naša kariéra je dlhá, je na celý život. V každom prípade už dnes môžete dostávať tretinu toho, čo dostáva firma. To znamená tretinu toho, respektíve tretinu toho, čo firma rozdeľuje do siete svojim predajcom. Čiže môžete začať a už v podstate v najbližších dňoch alebo týždňoch sa môžete popri svojej práci dostať na veľmi príjemné provízie. Po kariéra znamená, že sú tu veci, ktoré sa bežne vo svete podnikania, biznisu alebo firiem nedejú. To znamená, keď aj sa dostanete na najvyššie pozície, kde sa dostanete na pozíciu, na ktorej budete dostávať až do 81% z toho, čo firma dostáva, tak vo väčšine firiem tam kariéra skončí. Je to strop, je to niečo ako keď ste povedzme generálnym riaditeľom alebo prezidentom spoločnosti. U nás je to iné. U nás môžete byť zapojení do ďalších projektov. Môžete sa stať franchízantom, môžete mať vlastnú franchízu. Po prípade môžete byť oslovení na prácu na iných projektoch, ktorými sa zaoberáme a ktoré sú či už pod hlavičkou Fin4U alebo pod hlavičkou iných firiem, ktoré vlastne máme a cez ktoré podnikáme v rôznych iných oblastiach. Čiže preto kariéra po kariére, pretože tu to nie je obmedzené len na predaj produktu alebo na dodanie týmu, skutočne tých možností je tu aj na niekoľko životov. Tak to vyzerá náš tím. Ako vidíte, pripravení do boja, ale sympaticky pripravení do boja, pretože slovo boj je negatívne, bojovať so životom, bojovať o úspech je všetko negatívne. U nás ten boj je niečo ako hra. To znamená, pozeráme sa na tento život a na tento biznis ako hru, ako čestnú hru, ktoré chceme zvíťaziť. Máme z toho zábavu, máme z toho dobrodružstvo, a samozrejme máme z toho aj množstvo zážitkov. Keby sme to tak nejak tak zhrnuli, ešte nekončíme, keby sme tak zhrnuli túto spoluprácu, tak v podstate to začína tým, že klient je šéf, jemu sa podriaduje všetko. Máme rozdelené našich pracovníkov na produktových špecialistov a servisných špecialistov. Zopakujem, produktový špecialista je ten, ktorý je skrytý v office, neprichádza takmer do kontaktu s klientom, nie je motivovaný žiadnou províziou, len za svoju výplatu vyberá to najlepšie, čo je na trhu. A samozrejme, okrem toho, že má veľmi vysoké vzdelanie v Národnej banke Slovenska, tak je absolútne tým najlepším špecialistom, čo môže byť. Je to naša pýcha. Produktoví špecialisti sú skutočne našou ďalšou pýchou. No a servisný špecialista je ten, ktorý to servisuje, ktorý sa stará o toho klienta, ktorý sa stará o to, aby doniesol správne informácie, aby tie informácie boli zaznamenané, aby klientovi raz za pol roka, raz za rok, keď ho CRM systém vyzve, aby toho klienta skontaktoval, zistil, či sa mu nenarodili nejaké deti, či nemá nejaké iné zamestnanie, aby sa to proste vedelo zohľadniť pri nastavovaní alebo prenastavovaní rôznych produktov. No, cashback bonus. Priatelia, cashback bonus je niečo, čo sa vás môže týkať už v podstate okamžite a dnes. Pokiaľ sa stanete našim spolupracovníkom, tak môžete získať cashback bonus z vlastných produktov. To znamená veľmi jednoducho. Vezmite si vaše zmluvy, ktoré máte, či už sa jedná o úver, či už sa jedná o nejaké poistenie, či sa jedná o nejaký pilier z niektorých z pilierov. Zoberte tieto svoje zmluvy, prineste ich do Fin4U, pozrú sa vám na to naše produktové špecialisti a pokiaľ nájdu lepšie riešenie, lepší produkt, ako máte, a pokiaľ sa tento produkt samozrejme zoberie pod našu správu, pokiaľ vy svoje portfólio vezmete pod našu správu, tak dostanete cashback bonus. Čiže dostanete ako keby zľavu z toho produktu. Proste podelíme sa s vami o to, čo nám poisťovňa, v prípade banka, vyplatí. Je to veľmi jednoduché, nepotrebujete byť na to špecialisti, nepotrebujete sa vôbec vyznať vo veciach. Práve naopak, je to veľmi vhodné pre ľudí, ktorí sa vyznajú málo a chceli by proste aspoň vedieť, čo majú. Vieme vám to vysvetliť. I to je našou prácou vysvetliť človeku, ktorý sa nevyzná ľudskou rečou, čo to má, čo to potrebuje a čo to prináša. No a samozrejme robíme to zase spôsobom stravateľným pre človeka, čiže nie pre bankára. Bankárska reč je pre bankárov, my vám to povieme po slovensky. No a môžete sa stať len tým, že zoberiete tento váš produkt alebo vaše portfólio pod našu správu, môžete mať cashback bonus.
Môžete servisovať seba aj svojich blízkych. To znamená, nemusíte byť profesionálni, ale môžete, povedzme, tieto výhody, tieto možnosti povedať vo svojom okolí a možno budete mať len 10 zákazníkov, 10 klientov, ktorých raz do roka prevoláte, pozrite sa, čo tam majú, prinesiete znovu na audit, no a samozrejme dostanete svoje peniaze. Je to takisto veľmi obľúbená spolupráca pre mnohých našich partnerov, pretože i takáto spolupráca je lepšia ako žiadna spolupráca. Môže to byť veľmi príjemný, vedľajší príjem ku vašemu zamestnaniu. Výhoda v tom je, že ľudia používajú finančné produkty počas rôznych období. To znamená, či už je vonku prosperita, či už je vonku nejaká iná situácia, či čokoľvek sa vonku deje, čokoľvek sa na trhu deje, či už sú rôzne firmy odstavené alebo nie sú, tieto produkty stále fungujú. To znamená, môžete mať ďalšiu novú príjmu ku svojej práci, keď náhodou vaša práca nie je dostatočne stabilná, keď ten príjem povedzme nie je stabilný, alebo len preto, aby vám to proste navýšilo vašu životnú úroveň. Časom sa môžete stať franchisantom. Franchisantom samozrejme schvaľuje náš generálny riaditeľ. Sú tam rôzne podmienky, ako sa stať franchisantom, ale tam už skutočne sa stanete samostatnou jednotkou, ktorou môžete vybudovať skutočne veľký vlastný biznis. Čo je zaujímavé, tak táto franchise vás nebude stať vôbec nič, pretože to nie je o tom, že si kupujete licenciu za 300 000 eur, ako v niektorých firmách. Toto nie je o investícii. Investícia je nula. Je to o tom, že sú tam za tým rôzne podmienky. Tie podmienky samozrejme nie sú ničím zaväzujúce, že by ste museli teraz niekomu sa zaviazať a riskovať niečo. Nie, práve naopak, všetko je to v pozitívnej motivácii, všetko je to o tom, že môžeš, je to o tom, že poďme, dosiahneme, zvládneme a tak ďalej. Čo to ale chce? Chce to človeka, ktorý má toho podnikateľského ducha a proste je ochotný máknuť. V tejto spoločnosti, okrem toho, že môžete ušetriť na vlastnej spotrebe finančných produktov, že si môžete niečo privyrobiť, že si môžete vybudovať kariéru, tak si môžete zvýšiť svoje kvality. Tieto kvality si môžete zvýšiť tým, že skutočne veľmi porastiete. Tento rast osobnostný, obchodný, komunikačný a tak ďalej. Samozrejme, že dostanete od tých najlepších. Väčšinu týchto školení vytvoril a priamo vedie Milan Tkáč, ktorému nedávno vyšla kniha. V podstate je to už pár mesiacov. Je to kniha Couch. Určite pokiaľ ste našimi partnermi, odporúčam, je to v podstate nutné, povinné čítanie, ktoré nie je nutné alebo nie je povinné z toho dôvodu, že je to asi najmotivačnejšia knižka, ktorá vôbec ktorá v súčasnosti na trhu sa pohybuje. Túto knižku si viete pozrieť, zadovážiť, buď to cez túto adresu, ktorú vidíte, alebo www.knihacouch.sk. Je tam skutočný príbeh Milana Tkáča. Je to jeho príbeh v podstate od nejakého detstva až doteraz. Sú tam neuveriteľné vzostupy, neuveriteľné pády. V podstate o žiadnych takýchto obrovských životných výkyvoch som asi nikde nepočul, nikde nevidel. Je to absolútny unikát. Táto knižka je v predaji, v podstate sú na to neuveriteľné recenzie, dokonca ten príbeh je tak silný, že sa pracuje na sfilmovaní tohoto príbehu. Tým nechcem povedať, že to za mesiac bude, hej, ale proste už sú tam prvé kroky, možno to bude trvať ešte roky, ale ten príbeh je absolútne mimoriadny. Je tam Milanova cesta hore, Milanova cesta dole, zase Milanova cesta hore, ešte väčší pád, ešte väčší vzostup, ešte väčší pád. Proste pokiaľ si myslíte, že máte ťažký život, prečítajte si Coucha. Keď si ho prečítate, určite vám to zdvihne sebavedomie, určite sa budete cítiť lepšie, určite vám to zdvihne odhodlanie, no a samozrejme budete vedieť aspoň čo všetko podstúpil človek, ktorý vás často školí. Takže to je to, čo vám viem určite doporučiť. Takisto potom následne sa vás budú týkať rôzne typy školení od Milana Tkáča. Tieto školenia nazývame drily. Prečo drily? Drill je trošku vyššia úroveň ako školenie. Pretože školenie je o tom, že sedíme, zapisujeme si. Drill je niečo, čo mi zmení moje vnímanie sveta, moje vnímanie vecí a v podstate vám môže v priebehu tohoto sedenia absolútne dostať na úplne iný pohľad na veci. Tých drillov je niekoľko, myslím, že je okolo 14 alebo viac. Sú to v prvom rade predajné štýly, ktoré sú absolútnym základom každého jedného obchodníka.
podstate v živote nemusíte vedieť vôbec nič, nemusíte sa v ničom vyznať. Pokiaľ viete predávať, užijte sa vždy. Predajné štýly sú veľmi obľúbeným drillom, ktoré si Milana objednávajú aj rôzne iné spoločnosti, len oni si musia za ňo platiť. Vy to budete mať u nás bezplatne. Komunikácia. Ako je to možné, že keď chcete vy ako obchodník, aby klient mal skvelý produkt a klient chce mať skvelý produkt, ako je to možné, že si ho od vás nekúpi, keď obidvaja máte rovnaký zámer? Je to jednoduché. Je to v komunikácii, ktorá vám nejde. Väčšina ľudí si myslí, že vie komunikovať. Áno, ono to tak vyzerá. Pretože rozprávame, bavíme sa, myslíme si, že vieme rozprávať, pretože rozprávame veľa. Ale je pravda, že je niečo iné počúvať, je niečo iné byť vypočutý, je niečo iné rozumieť, je niečo iné pochopiť, je niečo iné vnímať, je niečo iné povedať. O tom, aké sú rozdiely, ako to celé nastaviť tak, aby komunikácia bola skutočne účinná a aby ten dotyčný porozumel tomu, čo poviete, aby vy ste porozumeli tomu, čo povie on, sa dozviete na našom drille o komunikácii. Ďalej, dôvera, ako ju získať. V podstate získajte dôveru človeka a dosiahnete spolu čokoľvek. Dôvera sa stráca len raz, preto je veľmi dôležité vedieť, ako ju získať, ako ju nestratiť. Je to samostatne celodenný drill. Štatistiky kondície. Možno si poviete, jasné, to je tá krivka, kde sa ukazuje, ako obraty rastú, ako idú dole a tak ďalej. Istým spôsobom máte pravdu. Pravda je ale i taká, že firma potrebuje skutočne merať a vyhodnocovať, aby vedela, či je úspešná. Pokiaľ nebudete vy merať a vyhodnocovať, tak nikdy reálne nebudete vedieť, ako sa vám darí. No a štatistiky a kondície sú o tom, že mnoho ľudí, dokonca je to obrovské percento ľudí, svoje štatistiky vyhodnocuje absolútne nesprávne. Keď vyhodnotia nesprávne svoju štatistiku, tak potom dajú samozrejme i nesprávnu nápravu, respektíve použijú nesprávny vzorec za tú štatistiku. Neverili by ste, ale najčastejšia kondícia, v ktorej ľudia priradia zlý vzorec na realizáciu vecí, je kondícia nadbytku. Nadbytok je jednoznačná vec, nadbytok znamená, že sa nám darí. Ako je teda možné, že väčšina ľudí práve s tým, že sa im darí, sa začne správať iracionálne? Toto všetko sa dozviete na Milanovom drille kondície a štatistiky. Fokus. Priatelia, fokus je mimoriadne citlivá záležitosť. Určite sa vám stalo to, že ste začali niečo robiť a mali ste plán to dokončiť, malo to trvať pol dňa, nakoniec to trvalo 4 dní. Možno sa vám stalo to, že ste zistili, že máte jedného dňa nedokončenú jednu vec, druhú vec, tretiu vec. Možno sa vám stáva, že vás naháňajú veci, ktoré ste niekde slúbili a nedodali, či už to bolo to, že zavolám mame, nezavolal som, alebo niečo iné. Proste stáva sa časom to, že človek je unavený, býva chaotický, má toho veľa, povie, mám toho veľa, nemám čas. Toto všetko spôsobuje zlý, nesprávny fokus. Ako tento fokus zmeniť, ako ho nastaviť, sa dozviete na celodennom drille. Je to jeden z najlepších drillov vôbec, čo som zažil, pretože fakt to zmení každého jedného človeka. Miera nevyhnutnosti. Úžasná vec. Predstavte si, že ľudia najlepšie výkony podávajú, až keď sú v najvyššej miere nevyhnutnosti. Keď držím sociálke peniaze, tak spravím čokoľvek, aby som ich proste vedel dať dokopy. Prečo túto mieru nevyhnutnosti ale nedávam v bežnom dni? Prečo ju dávam až keď je skutočne neskoro? Pretože keď už je neskoro, vtedy robím najviac chyby, vtedy mám najmenej času, vtedy sa mi do toho nechce, vtedy som emočne dole. Ako dostať veci v našej činnosti do miery nevyhnutnosti? V dobrých časoch sa zase dozviete na našom celodennom drille. Zaciklenosť mysle. Vzostupy a pády. Vzostupy a pády, možno si poviete, OK, však je normálne, padol som veľakrát, stalo sa, bože, už nechcem. Možno, že práve dnes si zažívate svoj obrovský pád. Na tomto drille sa dozviete, ako fungujú zákonitosti vzostupov a ako fungujú zákonitosti pádov. Dozviete sa, ako tento pád znížiť alebo skrátiť na čo najmenšiu nutnú úroveň. Dozviete sa, ako sa rýchlo zreštartovať a ako sa zase dostať do nejakého vzostupu. Toto všetko sa dozviete od človeka, ktorý tých pádov zažil asi pravdepodobne najviac zo všetkých ľudí, ktorých poznám. Vedieť a uvedomiť si. Sú to dve rozdielne veci. Vieme, čo máme robiť, vieme, čo chceme, vieme, čo potrebujeme, vieme, čo máme jesť, vieme, že máme žiť zdravo, vieme, že máme byť dobrý k ľuďom a cez to všetko to porušujeme. Keby sme si uvedomili následky toho, ako to porušujeme, boli by sme zdesení.
boli by sme obliatí horúcou vodou, boli by sme obarení, ako sa hovorí. A to len preto, že si neuvedomujeme veci, len o nich vieme. Vieme, že nemáme fajčiť, mnohokrát fajčíme. Vieme, že nemáme jesť tučné veci, a tak ich jeme. Vieme, že máme proste s ľuďmi byť priateľskí, aj tak na nich niekedy vyštekneme. A to všetko len preto, že proste naša hlava má svoje rôzne zákonitosti a povieme si o nich na práve celodennom drille. Dan versus dan. Priatelia, je obrovský rozdiel. Urobiť a urobiť. Urobiť versus dokončiť. Väčšina ľudí, viac ako 90% ľudí nedokončuje veci, nerobí ich na 100%. Stáva sa potom jediná vec. Stáva sa to, že sa musíte k nej vrátiť, musíte ju skontrolovať, opraviť a dokončiť. Stojí to neskutočné množstvo času. Ak by ste dokončovali veci na prvýkrát, získali by ste toľko času, čo vôbec netušíte. Je to veľmi vzácna vlastnosť a je to asi najvyššia schopnosť u ľudí dokončovať veci na 100%. Ako na to? Dozviete sa zase u nás. Hmla. Všimnite si, že mnohokrát niektorí ľudia reagujú nelogicky, robia nelogické rozhodnutia, sú zadlžení a zadlžia sa ešte viac, majú ja neviem, zlý vzťah a cez to všetko do toho vzťahu ešte investujú čas a peniaze. To všetko sú nelogické chovania. A je to všetko preto, pretože väčšina ľudí žije v hmle, existuje pod rôznymi falošnými vzorcami. V hlave nosia rôzne chybné príkazy, rôzne chybné vzorce, rôzne falošné rídy. A to všetko nás riadi. A práve tieto chybné vzorce, práve to, že robíme nakoniec nelogické činy, znamená to, že v podstate žijeme v takejto hmle. A ako sa dostať z hmly, si povieme zase na našom drille, ktorý nazývame hmla. Ako plánovať v biznise? Priatelia, plánovať si myslí, že vie každý. Väčšina ľudí ale plánuje veľmi zle. Predstavte si, a ťažko sa tomu verí, mnoho ľudí dokonca plánuje neúspech, bez toho, aby to vedeli. Myslia si, že si naplánujú úspech, ale v skutočnosti tie jednotlivé kroky, ktoré tam naplánujú, vedú absolútne k neúspechu. Ako správne naplánovať, zase školíme my. Očakávania a sklamania. Úžasný drill. Úžasný drill z toho dôvodu, že každý z nás zažil v živote množstvo sklamaní. Tie nám uberajú ťah na bránku. Uberajú nám pozitívnu vieru, uberajú nám naše ambície, uberajú nám proste na našej produkcii. Len preto, pretože sme zažili sklamanie. Niektorým veciam sa vyhýbame, nedokážeme ich konfrontovať, nedokážeme ich riešiť a utekáme od nich. Potom sa samozrejme deje to, že sa k týmto veciam nevraciame a k týmto činnostiam tiež. Tieto sklamania je potrebné analyzovať, je potrebné sa na ne pozrieť, je potrebné zistiť, prečo sa stali. Keď sa to všetko udeje, tak sa stane to, že vám tieto sklamania už neprídu ťažké. Neprídu vám bolestivé, prídu vám prirodzené a dokonca sa z nich poučíte. Dokonca sa k daným veciam vrátite a uspejete, stanete sa víťazom. A toto všetko sa môže udiať práve preto, pretože sa naučíte pracovať s týmito sklamaniami. Takisto si povieme, ako sa im čo najviac vyhnúť. No a posledné z týchto školení, alebo jedno z posledných, ktoré tu spomínam, je školenie UF. Je to neuveriteľný drill, ktorý zase je postavený na porozumeniach, pochopeniach a zisteniach autora tohoto drillu. Už ho nebudem spomínať. Jeho meno, lebo všetci vieme, o koho ide. No a je to o tom, že väčšina z nás sa celý život naháňa za peniazmi. Väčšina z nás celý život maká. Väčšina z nás proste robí aj mnoho správnych vecí. Cez to všetko, 5, 10, 20, 30 rokov pracujeme a tie peniaze stále nemáme dostatku. Stále nie sú v nadbytku. Prečo to tak je? Prečo sa deje to, že mnoho ľudí má na vysokých pozíciách s rôznymi firmami proste stále bojuje? Toto všetko si povieme a povieme si aj o tom, ako to eliminovať a ako sa v priebehu roka, možno 2, dostať do veľmi úspešného podnikania na veľmi úspešnú pozíciu. Toto všetko si hovoríme zase na našom celodennom drille, ktorý sa volá UF. Priatelia, staňte sa členmi našej rodiny, staňte sa našimi partnermi, staňte sa našimi kolegami, zažijete množstvo zábavy, zažijete neuveriteľné množstvo osobného posunu, rozhodne strávite svoj čas mimoriadne produktívne, rozhodne budete vďační za to, že ste stretli ľudí, ktorí túto firmu tvoria, pretože je výnimočná, je úžasná. Obohaťte svoj život, obohaťte svoje skúsenosti, obohaťte svoju budúcnosť o lepšie zárobky, obohaťte svoju pracovnú činnosť o ďalšie schopnosti. To všetko vám spolupráca s nami prinesie.
Skontaktujte svojho sponzora, skontaktujte človeka, ktorý vám poslal tento link, s ktorým ste sa dohodli. Neváhajte, v živote sme preváhali a stratili množstvo času, ktoré je zbytočné. Proste to urobte. Stratiť niečo dá sa len získať a je tu pred vami úžasná výzva. Tá výzva ani nie je tak ťažká, ako je veľkolepá. Ja vám prajem, aby ste túto výzvu zvládli prijať, aby ste túto výzvu proste prijali. Teším sa na vás, ako sa spoznáme a takisto sa teším na vaše prvé úspechy. Ja som veľmi rád, že som sa tu dnes s vami mohol takto stretnúť. Je síce pravda, že viac ste videli vy mňa ako ja vás. Cez to všetko som veľmi rád, že som sa mohol s vami podeliť o pocity, nálady a vízie, ktoré s touto spoločnosťou mám. Priatelia, moje meno je Marek Zajac a budeme sa vídať častejšie na seminároch a školeniach spoločnosti Fin4U. Majte sa pekne, určite sa uvidíme a pekný zvyšok večera. Dovidenia. Mega dobre.